ak sa dáva dole, boj, ktorý behajú, ak sa nevyrýbajú od pána Maleka. Je to škoda, čakal som, že tam chlapci budú rozhodovať tie kompletné pozície. Tam ide, že tam je trošku prepúšťanie od toho bečkového spoju práve na tom stroji, ale tá voda bola neskutočne relatívne dlhá na to, aby si mohli orezovať popredné.